Ja vám prajem kurátka všetkým krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. Práve ste si zapli najnovšie video od strica Filipa. Jedná sa o spoluprácu so značkou Goodvio. Teraz vám všetkým logicky došlo, že ide o ďalšiu testovačku. Toto video je určené osobám starším 18 rokov, čiže tí, ktorí 18 rokov ešte nemáte, ešte ste ich nedovršili, tak zvýšte hlasitosť, lebo ideme robiť ASMR video. Ideme si pozrieť, čo nám Goodvio poslalo na dnešnú testovačku. Šťastné a veselé. Ďakujeme Goodvio za tento krásny, obsiahlý, veľmi esteticko pripravený vianočný darček. Nice. Aj ten, čo mi to donesel, aj ten, čo som s ním volal, mi povedal, že kámo, dávaj na to pozor, lebo to kope a Ja absolútne už som nepochopil. Povedal som, že na jednom videu otestujem 5. A oni mi povedali, že mám otestovať všetkých 7. A je ich tu 2x9. To mi nevychádza. 2, 4, aha. Takže to je 7 rôznych príchutí. Urobím pre vás, kuriatka, súťaž. Tieto nikotínové sáčky dozviete sa v priebehu videa. 7 rôznych príchutí intenzity, ne? Že tu je 2, tu je 4 a všetky ostatné sú 4, ale tu je napísané 8. A tu keď je 2 je napísané 4 a tu keď sú 4 nie je napísané nič. To mi absolútne nevychádza. 9. No, skrátka, dostal som, vidíš, tak toto je pekné. Dostal som veľké množstvo nikotínových sáčkov. Ja som není užívateľ nikotínových sáčkov. Čiže každý jeden ten sáčok bude pre mňa dneska poprvé. Teraz môžete mi napísať do komentára, že aké bolo vaše poprvé. Že kde to bolo, s kým to bolo a jak to prebiehalo. 6. Peppermint. Tam 2 nikotíne. Však bráško tam už není. Môže takúto spoluprácu. Vložte nikotínový sáček pod horní red a to dzeje. 2000 years later. Aha, tu je to napísané, vidíš? Že odenkneš, keď zaklepeš dvakrát. No a už je mi úplne jasné, prečo nejsom užívateľ. Voní to veľmi pekne. Ani ne, že orbitky, ale winterfreshky. Poďme to skúsiť. It was at this moment that he knew he fucked up. Ozaj, žuvačky, len zabudali ich odbaliť. To som to rozkúsal. Dobre. Áno, však kokot viem, ne? Dám si to tam. Mám to zhruba, keď kúkam na hodzinky, 8 až 10 minút a môj aktuálny stav je slobodný a bezdetný. Daj si se mnou. Ale si to daj hneď do piče, brácho. Daj si se mnou. Nie to daj preč. Lebo nedáš to ďalej. Daj si se mnou. Tento je taký jemnunký. Taký príjemný a mám neustále pocit, že mám v sebe žuvačku. Neviem to udržať na tej pere. Teda pod tú peru, alebo jak to mám povedať. To už do piče, Nejde mi to. Daj si to preč, prosím ťa, Filip, boj ti zle. Celý čas, pokiaľ som mal ten sáčok pod perou, tak som pocitoval veľmi taký jemný, chladivý, peppermintový dojem, ale nie taký, že by ma to štípalo. Ja keď si dáš velice štíplavú žuvačku, nie, toto je celý čas také príjemné a celý ten čas, pokiaľ som to mal, tak necítim nejaký extra punch, ale čo sa týka chuti, tak za mňa táto chuť je určite vyhrotená. Dáme ju senkaj, lebo je vyhrocená, prešla. Nálepka. Stupeň nikotín punches. 2. A všetky ostatné sú minimálne 4. Takže ideme na 4. Ideme na raz toľko. Vy môžete napísať do komentára, že či je vácej raz toľko alebo dvakrát toľko. Ideme na tento, to je blueberry.
Voní takisto tak veľmi jemne peppermintovo a toto je, že Strange Medium a Nicotine Punches 4. Toto už je, že medium a to by sa malo kopnúť predtým, než si aplikujem tento sáček. Vysuším si dôkladne to miesto, tak si chytíš hubu a s fénem si to vysušíš a teraz si to tam priložíš. Toto mi napríklad, že vôbec nepríde, že blueberry. Nemá to s tým blueberry absolútne nič spoločné, ale už to začína trolinku štípkať. A tento dojem je taký silnejší. Chuťovo je to také trošičku viacej sladkavé, príjemné, ale cítiš tam ten ako keby, že taký nábeh je o niečo silnejší a toto mi chutí ešte viacej, jak ten peppermint. A toto je takisto vyhrotené, dávame to sem. Už ideme do sekcie Strong. A vybral som Tropical. A potom len takto normálne, že... Toto voní už hneď ovocne. Ja som zvolil druhú stranu. A toto je ten kopanec, že by to malo hneď, že Strong, že uberit. Toto je cítiť, že hneď. Toto je proste taký nábeh, že ja keby som si dal túto pod tú peru, je keby kúsok suchého ľadu. Proste začalo to štípať. Ale neštípe to tak agresívne, že začína to štípať tak jemnúnko, ale nie je to tak, že zaštípe, jak feronka a potom ide, ale ide to, že štípe a ide hore, že sa to stále stupňuje. Na to, že to je tropical a veľmi pekne to voní, tak ten aftertaste, taký peppermint. Ale je zľahka ovocný. A toto mi tiež chutí. Aj keď to je Strong. No ale toto je veľmi príjemné. Toto by som dokonca aj vydržal, že mať. Čiže dáme to na vyhrotené. Nálepka. Pam. Chcel by som podotknúť, že všetky tieto sáčky, ktoré ja skúšam, tak sú veľmi silné. Aj pre užívateľov. Kdežto ešte ne pre neužívateľov nikotínových sáčkov. Toto všetko robím na svoje vlastné riziko a vy, aj keď máte nad 18 rokov, by ste to určite nemali doma skúšať. Ja si to môžem dovoliť, pretože ja som Pezinčan. A my Pezinčani sa namiesto do inkubátora, keď sme sa narodili, dávali buď jedna sorta taký, čo mali viacej peniazy, do demižónu, tí sú akože zvyknutí na alkohole, alebo my, čo sme z tých akože spodnejších vrstev, tak sme sa dávali do tekutého nikotínu. Ako ďalšiu príchuť si dám, že Cool Mint. To je jak Kool and the Gang. Toto je to, čo očakávam, keď si odbalím strašné mentolové žuvačky. Nice. Začalo to až teraz. Asi tak 7 sekúnd, je to strašne štíplavé. Fú, je to až také, jak keby som mal nejakého malého zubara. Kúkaj, hej, slzí mi práve oko. Vidíš to? Fú, kámo. Toto je strašná sviežosť. No, toto by som asi dal na tú stranu menej vhodných pre mňa. Není to niečo, čo by som akože bol znechutený. Nie, ale je to strašne silné. Toto má normálne, že tak, že akoby... Nerozpustila mi to zuby. Je to strašne svieže a strašne moc. Je to taká násilná príchuť, by som povedal. A ja nemám rád násilie. Pri sa ma pýtalo, či budú mať tieto dve baby napokon zápas. A už to ide! Baby sa doslova pustili teda. Pokiaľ sa nedieje na ženách. To obľúbujem. Takže tento dávam do svojich menej obľúbených. Do tretice všetko dobré a 3-krát a dosť. Ideme na Wintergreen. Je to Strong Edition, Nicotine Punches sú 4 a je to bez čísla 16. Uvidíme, čo to znamená. Časť mojej ochutnávky bude aj na mojom Instagrame, lebo som sa rozhodol, že jeden deň vyskúšam prestať fajčiť cigarety a
a že či mi tieto nikotinové sáčky budú stačiť. Podľa mňa to bude chutiť tak golfová lobnička. Toto voní jak velice, ale velice staré, jemné peppermintové žuvačky. Chuť je oveľa lepšia, jak vôňa. Tam cítim takú jemnú sladkavosť a nemá to dokonca ani ten taký štíplavý nábeh, že by to nejako extra štípalo, ale cítim taký, že to tak akože vstupuje do mňa. A toto tým pádom považujem za vyhrotenú príchuť a dávame ju senkaj. Oh yeah. Nevadí, môžeš si vybrať. Buď modrá pilula, zobudíš sa, takže proste nedieje sa absolútne nič a bude všetko tak, jak bolo doteraz, alebo si dáš červenú a všetko bude úplne ináč. Začínam prestávať vidieť na pravé oko. Freeze. Tak to, čo som povedal, že toto je ten Cool Mint, že je najsilnejšia štiplavá žuvačka, tak toto voní ešte raz toľko. No není to asi až taká šleha, jak hen Cool. Aha, počkaj. Nepovedal by som, že to má nejakú zásadnú chuť. Je to také skôr chladivé a také trošičku štipkasté. Toto je, Nestočinu to tam strplo, aj došla polícia, aj to tam opaskovala a toto je za mňa vyhrotené. Royal, to absolútne netuším, jak by malo chuciť. Mám? Toto majú aj nejakú farbu. Taký jak Royal, no presne, jak použité vypadajú. Teraz to voní tak, jak naftalín. Taký chuťový doťuk je taký, by som povedal, že výrazný. Aj keď tie všetky ostatné štípali a doteraz mám taký chladivo peppermintový dojem, tak tento začal tak veľmi sladkavo a teraz až začína štípať. Až teraz, keď ho už mám, ja neviem koľko, 10 sekúnd, 20, tak až teraz začínam, ale on nejde do takého štiplavého nepríjemna, také, že štípe, ale ide do takého by som povedal, že zásadného štípania. Ale nie, že úplne tak, že sa to dá znesť. Ten punch cítim asi najviac, lebo ma začína túto lúpať v hlave vzadu. A ja si myslím, že toto je takisto za mňa veľmi dobrý. Toto je za mňa vyhrotená príchuť. Dávame jej nálepku. Naj príchuť z týchto, kebyže si mám vybrať, tak za mňa je to asi tento Royal. Tým pádom končí dnešná ochutnávka so značkou Woodville. Ja vám ďakujem kurátka, že ste dokúkali toto video až sem, do samotného konca koncov. Do komentára mi napíš, ktorá príchuť je tvoja obľúbená a ešte by ma zaujímalo, že koľko týchto nikotínových sáčkov si dáš za deň. Kto to dokúkal až sem, tak vám chcem oznámiť, že táto súťaž bude trošku netradičná. Napadlo ma, že by sme urobili súťaž o, dajme tomu, 3 balenia niektorej príchute. Súťaž vyhlásime na mojom Instagrame. Kurátka. Prajem si príjemný podvečer a šťastné a veselé kurátko. Staršiu ochutnávku si pozrieš tu a my už teraz ideme štúdio zrovna so zemou a ideme točiť ďalšiu ochutnávku pre teba.